Je Európa pripravená na mier? Keď som si položil túto otázku a zobral som si proces schválenia 90 miliard Európskej únie na poslednej Európskej rade, tak som si povedal, že Európa na mier pripravená nie je. Je Európa pripravená na vojnu? Tak som si odpovedal, že Európa aj touto pôžičkou je pripravená na pokračovanie vo vojnovom ťažení v podpore Ukrajiny a vo vojnovom ťažení proti Rusku. Nemyslím si, že toto je situácia, ktorá Európe vyhovuje. Práve naopak. Dneska vidíme, že aj uvedené zdroje, ktoré sú zahrnuté v pôžičke, sa dotýkajú národných štátov, ktoré to museli podporiť a ktoré budú znášať samozrejme dôsledky tejto pôžičky. Tu je potrebné pozitívne hodnotiť, že slovenská vláda sa rozhodla, ako sa rozhodla a nebudeme sa tohto vojnového ťaženia pretaveného do financií zúčastňovať. Ale treba byť veľmi opatrný, lebo vieme, akým spôsobom Európska únia funguje a akým spôsobom bude dvíhať varovný prst voči Slovensku v súvislosti s eurofondami. Treba byť veľmi rozvážny a strategický z tohto pohľadu a v každom prípade retorika, že Slovensko nechce vojnu a podporuje mier, by mala zostať nemenná pre všetky politické garnitúry, ktoré sa tu kedykoľvek objavia. Všetko ostatné je totiž v rozpore s tým, ako my Slováci tento konflikt prežívame. Na druhej strane, keď si zoberieme, že Európska komisia rozhoduje o tom a trvalo a tvrdohlavo sa snaží dostať k ruským aktívam a povedať, v podstate jednoducho poviem to jednoduchými slovami, ich ukradnúť a dať to ako dar Ukrajine, ešte raz, dar Ukrajine, tak to hovorím, že také dary by každý veľmi rád dával. Viete, keď sa na tom nepodielate, nie je to vaše, zoberiete to a dáte to niekomu a poviete, ja som ti dal dar. Áno, je to danajský dar pre Európu. Lebo tie dôsledky, či už právne, z medzinárodného právneho hľadiska, právne dôsledky z pohľadu ekonomiky a krvácania Európy, z pohľadu zadržávania iných aktív, ktoré sa nachádzajú na inom kontinente, môžu byť veľmi, veľmi drastické pre celú Európu, pre všetky štáty. Áno, postoj Belgicka je absolútne zmysluplný, aj keď nehovorím, že to je o láske k Rusku, ale je to o láske k pravidlám, k medzinárodnému právu a dodržiavania podpísaných dohod, ktoré nejakú dobu existujú a balansujú finančný trh v Európe. Čiže z tohto pohľadu je potrebné znova sa vrátiť k myšlienke, ktorej hovorím. A treba ju jasne opakovať. Pomáhame a pomáhali sme Ukrajine dosť. A stále sme pripravení pomáhať. Ale nemôže to byť iba o tom, že vidíme otrčenú ruku a tá ruka očakáva, že niekto tam dá nejaké finančné prostriedky. Aj minister financií Ukrajiny potvrdil, hneď po tomto rozhodnutí, ktoré som spomínal, na stretnutí ministrov financií G7, že viete, tých 90 miliard, parafrázujem jeho myšlienku, je fajn, ale je to strašne málo. Lebo my potrebujeme ešte značné finančné prostriedky na financovanie vlastných ozbrojených síl, ich existencie, zbraňových systémov, modernizácie a podobne. Tak si myslím, že niekde je pravdepodobne chyba. Že už Ukrajina so svojou vládou, so svojimi ministrami by sa mala zamýšľať na to, ako ona bude prispievať a vytvárať svoje vlastné HDP, ktoré bude slúžiť Ukrajine k jej rozvoju a stabilizácii. Tá pomoc medzinárodného pohľadu samozrejme prichádza a prichádzať bude. Ale nemôže to byť iba o tom, že dávajte, lebo máme málo. Tak ešte raz sa vrátim k tomu, čo som povedal na začiatku. Európa dnes reálne na mier pripravená nie je. Treba odísť od slov k činom. A treba sedieť za stolom, kde sa ten mier vyrokováva. Lebo mier je jediná cesta pre Európu a pre všetky štáty Európy.